Chceli by sme sa poďakovať všetkým návštevníkom nášho stánku na výstave Connect Ratio Energia a všetkým návštevníkom, ktorí sa u nás registrovali, prihlásili, a pre 5 návštevníkov nášho stánku máme pripravené malé prekvapenie a pani doktorka Naďová, prosili sme ju, aby vyžrebovala tých 5 šťastníkov, ktorým odovzdáme ceny. Bude sa jednať o 3 ceny Voliflex, jednu cenu Verum a jednu cenu Gravervac. Máme to pripravené pre našich zákazníkov, budúcich, nebudúcich, našich návštevníkov a poprosím pani doktorku Naďovú, aby vyžrebovala 5 šťastníkov. Dobre, tak začíname. Musíme riadne premiešať tieto sumy. Inak sú to všetko záujemci, ktorým boli tieto výrobky predvedené. Prvé číslo. Takže nech sa páči. Aké je to číslo? 65. Povieme meno, ktoré je zaregistrované pod číslom 65. Číslo 65 nás bol. Pán Nový Sedlák z Pezinka. Čo to je píšené? Ďalej. 86 alebo 97? 98. Pán Némec. Vladislav Rešedníkov. Tak ideme ďalej. Ideme na tretie, záujemci niekde zo spodu, ale podpisujú nejaké vysoké čísla. Áno, tak ideme na prvého. No, 110. Máme číslo 110. Máme číslo 110. Stanislav Konrád z Bratislavy. Veru, číslo 16, pán Litvák z Bratislavy. Užitočný dokument Gravervac. 68. Číslo 60. Máme. Sme vo finále. 6, 8. Pán Záhorský Martin z Pezinka. Výhercovia budú v najbližších dňoch telefonicky kontaktovaní, dohodneme sa na odovzdanie cien, tešíme sa ich návštevu u nás na filme, kde si môžu prevziať výhry. Aj ďakujem pani doktorke Naďovej za žrebovanie, sme veľmi potešení jej návštevu.